Ľudstvo sa nachádza v žalostnom stave. To nie je nejaká novinka. Každý z nás si nesie svoj ťažký batoh utrpenia a najrôznejších problémov. Charles Darwin nás naučil, že Homo sapiens svoj pôvod zdieľa s nižšie postavenými členmi kráľovstva zvierat. Aj slon si nesie svoj údel. Aj červíček čelí každodenným výzvam, má svoje vlastné problémy a starosti. Ale človek je výnimočný. Jeho privilégium spočíva v extra dávke utrpenia spôsobovanej špecifickou skupinou ľudí, fungujúcej v rámci svojho jedinečného živočíšneho druhu Homo sapiens, človek rozumný. Hoci v tomto prípade ide skôr o oxymoron. Reč je totiž o stupidných ľuďoch a termín stupidný používam úmyselne, nakoľko hlupák či blbec pôsobí príliš banálne a aj trochu vulgárne. Stupidní ľudia sú mocnejší ako mafia či vojenský priemyselný komplex. Je to neorganizovaná, nepriehľadná masa bez najvyššieho kmeňového náčelníka, bez prezidenta a bez stanov, ale napriek tomu aktivity jedného stupidného jedinca prispievajú k posilneniu efektivity činnosti všetkých ostatných stupidných ľudí a týmto spôsobom vyvíjajú svoju činnosť v nádhernom súlade, ako by ich viedla neviditeľná ruka. Takto by sa dal zhrnúť úvod útlej knižky talianskeho historika Carla Cipolu. Cipolla sa ako vysokoškolský profesor hospodárskych dejín pôsobiaci v Európe a Spojených štátoch amerických stretával s najrôznejšími ľuďmi zo všetkých spoločenských vrstiev a poznatky a postrehy zo svojej súčasnosti vkladal do esejí. Esej Základné zákony ľudskej stupidity údajne začal písať ako žart, o ktorý sa chcel podeliť s kolegami. Osobne mám dojem, že mohlo ísť aj o formu terapie. Každopádne, ak ste fanúšik empirických výskumov a štúdií s exaktnou metodikou, ktorej výstupmi sú kvantitatívne dáta a suché konštatovania, ostanete sklamaní. No a ak chcete dostať lekciu Vysokej školy života od profesora, pokračujte v sledovaní. Úspech tejto eseje ohromil aj samotného autora a pobavil jeho nemenej vzdelaných a inteligentných kolegov, ktorí by sa podpísali pod každú jej vetu. Ale na záver úvodu dajme slovo autorovi. Dovoľte mi v tomto bode, aby som vás na najvyš empaticky upozornil na fakt, že táto malá knižka nie je produktom cynizmu ani ukážkou porazenectva. Nie je viac ako kniha mikrobiológie. Nasledujúce strany sú v skutočnosti výsledkom konštruktívnej snahy odhaliť, poznať a tak eventuálne neutralizovať jednu z najmocnejších a najtemnejších mocností, ktorá bráni rastu ľudského blahobytu a šťastia. Prvý základný zákon ľudskej stupidity prehlasuje bez dvojzmyslu, že vždy a nevyhnutne každý podceňuje počet stupidných jedincov v obehu. Áno, znie to čudne a vágne, ale po bližšom skúmaní si môžeme uvedomiť dve nasledovné alarmujúce skutočnosti. Poprvé, bez ohľadu na vysokú úroveň skepticizmu voči racionalite ľudského pokolenia sa nám stáva, že ľudia, ktorí sme považovali za príčetných, sa časom prejavia ako nehanebne stupidné individuá. A po druhé, skutočnosť, že nás dennodenne počas najbežnejších aktivít náhle a nečakane na najnepravdepodobnejších miestach a v najnepravdepodobnejšom čase začne obťažovať nejaký stupidný jedinec, sa už stáva rutinou. Prvý zákon teda platí a z toho dôvodu nie je možné prisúdiť numerickú hodnotu podielu stupidných ľudí v rámci populácie. Každý taký pokus sa ukáže ako podhodnotený, ani ten najväčší cynik nedokáže reálne odhadnúť hodnotu veličiny, ktorú Cipolla označil symbolom sigma. Inými slovami, sigma podiel ľudstva je stupidný, houk. Pravdepodobnosť, že určitá osoba stupidná, je nezávislá od akejkoľvek ďalšej charakteristiky danej osoby. Cipolla písal esej nášho záujmu v 70. rokoch. No a podľa jeho slov už v tomto období bol kultúrnym trendom západu rovnostársky prístup k životu. Ľudia sa podľa neho radi vnímajú ako výsledok perfektne skonštruovaného stroja s masovou výrobou, a vedci im vychádzali v ústretí so svojimi vedeckými dôkazmi o tom, že sme si všetci prirodzene rovní a ak to tak nie je, treba to pripísať výchove a nie prírode. Cipolla to však videl trochu inak.
Moje pevné presvedčenie, podporené rokmi pozorovania a experimentovania je, že ľudia si nie sú rovní, že niektorí sú stupídni a niektorí nie a že rozdiel je určený prírodou a nie kultúrnymi faktormi či silami. Jeden človek je stupídny presne tak, ako je iný človek ryšavý. Človek patrí do skupiny stupidity rovnako ako do krvnej skupiny. Stupidný človek sa narodí ako stupidný človek aktom prozreteľnosti. Toto presvedčenie však nemá viesť k spiatočníckemu znovu nastoleniu triednej spoločnosti či k rasovej diskriminácii. Podľa prvého zákona je podiel sigma ľudských bytostí stupídny, pričom stupidita je genetický rys, no zároveň je to nediskriminačné privilégium všetkých ľudských skupín. Stupidita je distribuovaná jednotne v súlade s konštantnou úmerou. Takže ešte raz. Druhý zákon stanovuje, že pravdepodobnosť, že je určitá osoba stupídna, je nezávislá od akýkoľvek ďalšej charakteristiky danej osoby. Príroda sa prekonáva, dokáže pracovať s obrovskými dátami. Bez ohľadu na to, v akej časti sveta sa nachádzame, bez ohľadu na vyspelosť či farbu pleti rodičov, na svet prichádzajú deti, u ktorých je pomer dievčat a chlapcov konštantný s veľmi miernou prevahou chlapcov. Nevieme, ako je to možné, ale musíme uznať, že takto to funguje. A čo sa stupidity týka, je mimoriadne pozoruhodné, že jej frekvenciu dokáže príroda udržať približne v tej istej hodnote, teda v konštante sigma, a to pomerne nezávisle od veľkosti skupiny. Inými slovami, percento stupidných jedincov v rámci malej skupiny je rovnaké ako v rámci veľkých skupín a tento pozoruhodný jav nám opäť ponúka dôkaz o neuveriteľnej sile prírody. Úroveň vzdelania je pre konštantu sigma irelevantná. O tom podľa Čipolu svedčia experimenty vykonané na univerzitách po celom svete. Obyvateľstvo, ktoré sa združuje na univerzitách, možno rozdeliť do 5 hlavných skupín. Ľudí z prevádzky a údržby, respektíve modrej koliere, biele koliere, študentov, administrátorov a pedagógov. Na úvod Čipola začal analyzovať modrej koliere, pričom zistil, že podiel sigma z nich je stupídny. Keďže hodnota sigma bola vždy vyššia ako predpokladal v súlade s prvým základným zákonom, tento jav pripisoval segregácii, chudobe a nedostatku vzdelania. Lenže rovnaký pomer prevládal aj medzi bielými koliermi a aj medzi študentmi. Ba čo viac, konštanta sigma zostala nezmenená aj pri analýze vysokoškolských pedagógov, a to bez ohľadu na veľkosť a úroveň univerzity či akadémie. Podiel sigma pedagógov bol stupídny. Čipola bol týmto zistením natoľko zmetený, že sa rozhodol rozšíriť svoj výskum na intelektuálnu elitu sveta, na laureátov Nobelovej ceny. Výsledok bol jasný. Sigma podiel laureátov Nobelovej ceny je stupídny. Nebolo jednoduché akceptovať tento objav, ale výsledky, ktoré potvrdzovali jeho pravdivosť, boli príliš početné. Záver prenechávam Čipolovi. Druhý základný zákon je železný zákon a nepripúšťa výnimky. Hnutie za oslobodenie žien podporí druhý základný zákon, nakoľko ten ukazuje, že stupidní jedinci sú rozdelení medzi mužov a ženy rovným dielom. Rozvojové krajiny, respektíve krajiny tretieho sveta, budú mať snáď v druhom základnom zákone útechu, keď vnímajú dokázané, že vyspelé krajiny nakoniec nie sú až také vyspelé. Bez ohľadu na to, či sa druhý základný zákon teší obľúbe alebo nie, jeho dôsledky sú desivé. Naznačuje totiž, že či už sa pohybujete vo vyberaných kruhoch alebo nachádzate útočisko medzi polynéskými lovcami hlav, či už sa zamknete v kláštore, prípadne sa rozhodnete stráviť zvyšok života v spoločnosti krásnych a lascivých žien, vždy budete musieť čeliť rovnakému percentu stupidných ľudí a to percento na základe prvého základného zákona vždy prekoná vaše očakávania. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie video venované základným zákonom ľudskej stupidity, v ktorom sa oboznámime s definíciou protagonistu, metodológiou merania škody, ktorú spôsobuje, a so 4 základnými kategóriami, do ktorých možno rozdeliť ľudí na základe ich celospoločenského prínosu.